Dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnej slávnosti, ktorá sa koná pri príležitosti Dňa Matiek. Deň Matiek je príležitosťou poďakovať sa za všetku tvoju lásku, za nehu a starostlivosť, ktorou každá matka zahrnie svoje deti, za opatrenie a nekonečnú trpezlivosť a obetovosť. V mene vašich detí vám chcem poďakovať za každú rozprávku, s ktorou ste obohatili detskú dušu. Za každú pieseň zaspievanú s láskou nad kolískou. Za každý bosk na dobrú noc. Za každé ráno a každý deň s mamou. Za strach od dieťa, keď sa zmietal v horúčke. Za každé slovo, ktoré ste svoje dieťa naučili. I za to, že svoje deti učíte viere a láske, že každý deň im odozdávate kus seba. Za to, že držíte nad nimi ochranné ruky, keď kráčajú životom. Aj za to, že keď z tej správnej cesty niekedy v očiach pomáhate im znova nájsť správny smer. Tiež za to, že stojíte pri nich dobrom aj zlom a že vaše láskavé oči neochvejne sledujú každý krok. Milé mami, prajem vám, aby ste zo svojich detí a zo svojich vnúťat mali vždy radosť. Ak sa vo vašich očiach niekedy kvôli nim objavia slzy, nie sú to len slzy šťastia. V mene vašich detí vám ďakujem za každé milé slovo. Bosk, úsmev, povzbudenie, ale aj pokarhanie, lebo aj to treba k životu, aby človek nezablúdil, pretože buďte nám zdravé, krásne a milé a buďte s nami ešte dlhé roky. Pri príležitosti vášho sviatku mi dovoľte, aby som vám mene svojom zaželal predovšetkým pevné zdravie. Vy ste v tento deň, ale aj ďalších nastavujúcich dňoch tešili do života. Mali čo najmenej problémov, bolesti a smútku, aby vás pohoda, porozumenie a láska sprevádzali na každom kroku. Milé mamičky, ku každému sviatku domysliteľne patrí kytica. Aj vaše deti dnes pre vás ujeli kyticu piesní, básní a hier. Nie je vyjadrený vďaky za vašu lásku, starostlivosť a obetavosť. Prajem vám príjemný zážitok z dnešného stretnutia. Ďakujem.